Pravidlá vybavovania petícií majú mnohé samosprávy zakotvené vo svojich vnútorných smerniciach alebo všeobecne záväzných nariadeniach. Po novele zákona ich bolo potrebné aktualizovať. Bola prijatá nová smernica, úplne nová, číslo 84, ktorá stanovuje nový postup a ktorá už teda reflektuje novelu zákona o vybavovaní petícií. Vnútorný predpis na vybavovanie petícií má aj Handlová. Nový vnútorný predpis nadobudne účinnosť od 1. septembra 2015. Inak je to v Bojniciach. Mesto Bojnice v súčasnosti nemá vypracovanú vnútornú smernicu ani všeobecne záväzne nariadenia, ktoré by upravovalo vybavovanie petícií. Radi sa iba platnou legislatívou. Novela zákona o petičnom práve priniesla viacero zmien. Napríklad, ak petíciu podporilo najmenej 1000 ľudí, alebo v prípade obci s malým počtom obyvateľov aspoň 8% osôb oprávnených voliť do orgánov samosprávy obci a je adresovaná obecnému zastupiteľstvu, musí ju prerokovať poslanecký zbor a umožniť počas jej prerokovania vystúpiť zástupcovi a členom petičného výboru. Samosprávy s tým v celku problém nemajú. Možno nám aj uľahčí niektoré práce v tom, že veci môžu byť teda prijímané aj v elektronickej forme. Samozrejme, my rešpektujeme všetky náležitosti zákona a tak, ako aj doteraz petície budeme vybavovať. Petícia a petičné právo ako jeden z základných prvkov právnej demokracie v podstate slúži občanom na to, aby mohli slobodne vyjadriť svoj názor. Mesto iba túto novelu zákona podporuje, pretože dostanú väčší priestor či už na zastupiteľstve alebo prostredníctvom toho, že do platnosti vstúpila nová služba, ktorá umožní občanom podávať petície aj v elektronickej forme. Bojnická samospráva dostala vlani 3 petície a tohto roku tiež 3. Ani jedna z nich nebola prerokovaná na zastupiteľstve. Všetkými petíciami sa mesto zaoberalo a v prípade, že to bolo možné, snažilo sa ich vyriešiť v prospech všetkých zúčastnených strán. Podobné skúsenosti majú aj v Handlovej. Mestské zastupiteľstvo neprerokovalo v uplynulom období 2 rokov žiadnu petíciu. V roku 2014 bola mestu doručená jedna neopodstatnená petícia a v prvom pol roku bola doručená jedna opodstatnená petícia. Iná situácia je už v Prievidzi. Tu petičné právo využívajú obyvatelia mesta častejšie. Za rok 2014 sme vybavili 8 petícií a v tomto roku doposiaľ 3 petície. Niektoré z petícií adresovaných mestu Prievidza prerokovalo aj zastupiteľstvo. Väčšinou sa týkali stavebnej činnosti obyvateľov alebo podnikateľov či riešenia dopravnej situácie. Mnohým bolo vyhovené, ale niektoré boli vyhodnotené ako neopodstatnené. Všetky samosprávy dávajú priestor obyvateľom na zasadnutí zastupiteľstiev v hodine vyhradenej na tento účel. Napokon aj doterajší zákon umožňoval občanom prerokovať petíciu v zastupiteľstve, ak o to požiadali. Odborný zamestnanec, ktorý má agendu petícií vo svojej pracovnej náplni, tak predkladá materiály do mestského zastupiteľstva, čiže týmito obsahom týchto petícií a vôbec petíciami sme sa zaoberali aj v mestskom zastupiteľstve, ako aj ďalším postupom pri ich vybavovaní. Zásadnou zmenou v zákone o petičnom práve je možnosť podania petície aj elektronicky. Občan, ktorý sa rozhodne petíciu podporiť, uvedie okrem mena, priezviska a trvalého bydliska aj svoju e-mailovú adresu. Tá nahrádza jeho podpis. Okrem toho je povinnosťou orgánu verejnej správy, ktorý petíciu vybavoval, zverejniť výsledky na svojej webovej stránke do 10 pracovných dní od vybavenia.